Neustále v práci, aby som to tak povedal. Áno, k tomu len poviem tak, že vlastne tieto lietadlá, ktoré vidíte, potom aj pri pristáti si máte možnosť všimnúť, že naozaj majú skutočné rakety. Majú skutočné rakety na odpalovanie na ciele tepelným vyžarovaním. A sú to ľudia, ktorí aj dnes slúžia v podstate 24-hodinovej službe. Chcem upraviť pozornosť návštevníkov na práve pomaličky fungujúci alebo vybiehajúci Airbus 319 vedeckým ministerstva vnútra. V nádhernom prevedení je tam teda náter za dní portrétom generála Stislava Štefánika. Tento náter vykonala firma Airtech krátko potom, ako sme toto lietadlo. Jedným artiklom na manévro-vzdušný boj, už len z toho dôvodu, že pre mnohých zahraničných našich kolegov to bolo považované agresor. Takže pre nich to je výnimočná príležitosť zabojovať s MiG 29. Samozrejme svoju kožu Laco na trh nedáme, takže obhájim. Maak minder lawaai dan het zoeken weer. Presne, to som chcel počuť, toto sa mi páčilo. Medzičasom nám teda No, als je ziet er ook niet mooi uit. Het is natuurlijk voor jou zo mooi. špeciál, a myslím, že